Tatra Leasing je dcérskou spoločnosťou Tatra banky a už viac ako 30 rokov pomáhame klientom rozvíjať podnikanie prostredníctvom financovania majetku. Inováciami neustále zlepšujeme komfort klientov a prispôsobujeme naše produkty ich potrebám. Z toho dôvodu sme sa rozhodli vytvoriť aj novú klientskú zónu. Ide o moderné a komplexné riešenie vytvorené na mieru v spolupráci so spoločnosťou Brenaty. Zóna ponúka klientom možnosť vybaviť na jednom mieste všetky zmluvy, žiadosti, dokumenty a úhrady. Pre potreby spoľahlivého financovania a vytvárania silných partnerstiev je pre nás nevyhnutné zaručenie vysokej právnej istoty. Nová klientská zóna preto pri práci so zmluvami, žiadosťami a dokumentmi integruje riešenie NFQS od Brenaty, ktorá zastrešuje elektronické podpisovanie a vydávanie elektronických certifikátov. Na základe analýzy potrieb a správania klientov boli v zóne integrované notifikácie, priama komunikácia cez chat a možnosť vytvárania kampaní s banermi. Výsledkom novej klientskej zóny je zlepšenie užívateľského zážitku pre našich klientov a zjednodušenie procesov v našej spoločnosti. Kooperácia s Brenaty prebiehala veľmi efektívne aj pri náročných témach ako prepojenie interných systémov, AWS cloud služieb a infraštruktúrou certifikačnej autority NFQS. Ide o pomerne unikátne riešenie, pomerne zložitý a komplexný systém, na ktorom spolupracovali viaceré týmy analytikov, architektov a bezpečnostných expertov spolu s týmami infraštruktúry, testerov či UX týmu. Výstupom spolupráce je servisná architektúra, ktorá je ľahko rozšíriteľná a škálovateľná s dôrazom na efektivitu.